Čo aj ja som veľmi šťastný s klipov. Yes. Zase sme hore, boys. Boys. Raz si hore, raz si dole. Do kamera. Ja dám, ty normálne. Ty si do vanu. Mám šokantný drát, to nevadí? Čo? Šokantné. To, že prehráme Defendináč, tak by som ma zastrel by som ma zažil. Nevadí. Bo keď predá... Mám normálny štipek, čo tu one? Rotačákuje. Robí rotačon. Príšery, ty kokos. Rainbowku príšery, vieš? To naletali príšery. Prečo ja tú sieťku to chcel kúpiť podľa mňa, to ako investícia dobrá. To asi je. Nemáš kyslíkov aspoň nejaký. No, sietnicu treba kúpiť. Aspoň náš taký priklincovať to tam, vieš. No, preklincovať sietnicu, ale... Priklincovať sietnicu.